poviem takto, že včera som zažila aj pozitívny šok a potom som zažila aj taký menší stres, lebo som sa dozvedela, že Zuzka ma oslovila, že teda, či sa chystám na akciu na Krst knižke, som povedala pravda, že a ona povedala, a vieš o tom, že to budeš moderovať, no to som nevedela do tej chvíle, takže je to pre mňa aj cťou, ale aj také trošku na poslednú chvíľu, ale som veľmi ráda. A prihala som to preto, lebo obidve tieto úžasné dámy poznám už nejaký ten čas a už len byť v ich spoločnosti a s nimi človeku dá veľa. No, asi už kávu prestaneme robiť, ak dovolíte, lebo to ruší. Posledne, dobre, tak počkáme, nedaj Bože posledne, ale teraz v tomto bloku posledne. Dobre. No a včera som prvýkrát vlastne knižku držala v ruke a ako učiteľka jazyka a literatúry moja zásada vždycky bola, že ako prvé, po knižky sa nepíše, po knižky sa nečmára, po knižky sa nič nemá takéto robiť, no ako vidíte, porušila som všetky svoje zásady, lebo som si musela dôležité veci poznačiť a Zuzke vravím, že dneska som tak trošku riskla, keď som si namalovala oči, lebo včera, keď som čítala, som plakala, priznám sa. A niekedy človek nájde sebe aj v dvoch vetách za sebou napísaných a má pocit, že táto strana alebo tieto riadky sú presne o jeho živote a o tom, čím prešiel. Takže bolo to pre mňa veľmi emotívne čítanie a povedala som si, že si poznačím dôležité pasáže, dôležité vety, ktoré v knižke nájdem a potom som začala vlastne lepiť tieto papieriky a na každej strane som našla niečo dôležité a potom som pochopila, že tá knižka bude vyzerať ako taký ješko, lebo na každej strane bolo niečo, čo je dôležité a čo pripomína niečo, čím sme každý z nás prešli v niektorej fázi svojho života alebo ešte len sa tam dostaneme. Určite sa s vami chcem podeliť to obľúbené časti knižky dneska, ale najprv sa chcem opýtať Zuzky, že ako vôbec prišiel ten nápad, že napísať rozprávku knižku pre dospelých? No kto ma pozná, tak vie, že som šibnutá. Dostatočne dobre šibnutá. A mám rada bláznivé veci. A vždy som rada vynikala. A už aj na škole som bola taká rebelka, kvôli tomu označovaná, že som rebelka. Mám to aj zo strednej školy spolužiaka, tak viem, môže dosvedčiť. Aj môjho brata, aj ten môže dosvedčiť. A jednoducho, prečo by mali rozprávkové knihy byť iba pre deti? Takže to bol taký prvý moment, že rozprávková kniha pre dospelých. A keďže tvorím bábky, tak som si povedala, že to bude rozprávková kniha prepojená s mojimi bábkami a s mojim tvorením. A ešte stále som nevedela, že ako to bude. Len ľudia už pýtali nejakú knihu, pretože tie texty, ktoré poznáte, ktoré píšem k bábkam, tak sa ľuďom veľmi páčia a podľa reakcií vyvolávajú v ľuďoch dobré pocity. Tak som si povedala, že možno by bola vhodná aj taká nejaká kniha pre tých dospelákov, aby si uvedomili niektoré veci na sebe cez príbehy, cez rozprávky a cez také pohodovejšie čítanie, takže to bol impuls. Teraz, keď hovoríš, že si bola vždy iná, ja som si tak pomyslela, že dneska, keď som znovu prechádzala niektoré časti knižky a som si spomenula na moju mamu, ty v knižke spomínaš na svoju mamu a ja som si spomenula, keď som bola dieťa, že mama mi stále hovorila, či nemôžeš byť ako iné deti, prečo musíš byť vždy iná. Že, a ja som povedala, ale ja nie som iná, ja neviem, ako mám byť ako iné deti. A ona mi vravela, že keby som sa trošku viac snažila, šlo by to, že naprosto. A vyrastala som s tým pocitom viny, že som taký mimozemšťan, ktorý sa nevie zariadiť, zatriediť, to poznáš veľmi dobre ten pocit. Lenže ja som strašne dlho žila s pocitom, že len ja som z tej čudnej planéty, kde žijú tí takí čudní, nezatriedení ľudia. A potom som spoznala Zuzku a cez to som prostredný a som pochopila, že asi sme z tej rovnakej planéty prišli sem a že nás je viac takýchto čudných. A vďaka Bohu za to, lebo
už nie som taká tým pádom osamela a ako žartujem, ale fakt sú to také pocity, ktoré človeka sprevádzajú od detstva a keď je človek niečím výnimočný, má tú potrebu podieliť sa aj s inými ľuďmi o to, o svoje vedomosti, o to, čo sa naučil. Pre mňa bolo napríklad zaujímavé veľmi to, že ty si tu použila vlastne prvky NLP. Povieš nám trošku o tom, že prečo práve toto a čo vlastne neurolingvistické programovanie je? No, keď som začala písať knihu, tak som si povedala, že najprv absolvujem fakt špičkové tréningy u Petra Sasina a Ivetky Klimekovej, ktorí sú priamo vyškolení zakladateľmi NLP v Amerike. A ja som si vždy vyberala, keď už, tak kvalitu. A toto bol tiež taký výber, že sme sa rozhodli pre túto voľbu aj s manželom a absolvovali sme fakt že špičkové tréningy NLP, ktoré nám samým dali veľa, či už v osobnom živote, aj v biznise. A celkovo sme zistili, že naozaj to funguje. Je to o nastavení, všetko je o nastavení mysle. A vedela som to predtým, akurát, že keď sa ma niekto opýtal, že ako robím to, čo robím, že sa mi treba zdarí s bárkami alebo do všetkého, čo sa pustím, tak mi to jednoducho ide, tak som nevedela povedať, že ako to robím. Teraz už viem, ako to robím, lebo sme tými tréningami sme dostali stratégie a nástroje, cez ktoré si uvedomujem veľmi dobre, ako to funguje a ako to môže pomáhať ľuďom zlepšiť kvalitu svojho života v každej oblasti. A toto bol taký prvý výstup, že prečo som to chcela posunúť ďalej, pretože ma baví, keď sa ľudia stávajú šťastní a darí sa im v živote, či je to v rodine alebo v práci. A to je úplne jedno, v akej oblasti. No a preto som použila prvky NLP, ktoré sú ako sa nepovedala, je to skrátka neurolingvistické programovanie. Neurolingvistické programovanie používame každý deň všetci. Je to naša bežná komunikácia. Otázka je len, že akým spôsobom ju používame. Uvedomila som si, že veľmi dôležitú vec, že mnoho ľudí napriek tomu, že komunikuje, tak nevie, ako komunikuje. Respektíve nevie, čo ďalej komunikuje. A to je veľmi dôležité vedieť, pretože ako komunikujeme sami so sebou, tak komunikujeme aj navonok. A určite dobre poznáte príbehy ľudí, ktorí sa treba dokázali sami vyliečiť. A to je presne o tom nastavení mysle. Aké pocity v sebe uchovávame, ako sa so sebou sami rozprávame, či sa karháme, či máme pocity viny, alebo sa s tým vieme nejakým spôsobom vysporiadať tak, aby nám to robilo dobré pocity. A vtedy sa nám mení aj DNA. A to je úplne jedno, či je to negatívnym spôsobom alebo pozitívnym, vždy to má na nás vplyv. A preto vznikla aj táto kniha, kde som použila tie pozitívne transformačné princípy NLP. A je to len taký začiatok. Fakt, že veľmi jemne som sa tam toho dotkla, lebo už mám v pláne pokračovanie, to bude taký vyšší level. A takže toto je len také malé zabrhnutie do NLP a už to má veľmi dobrý ohlas, čo ma veľmi baví. Ale vieš, čo je úžasné, keď to človek číta, ja som mala taký pocit, ako keby som tú knižku napísala aj sama. Mm-hmm. Alebo že by som ti ju ja diktovala a ty písala. Vieš, čo myslím, že každá druhá veta v tej knižke mám pocit, že som je nosila celý život v hlave a že to je to, čo som sa bála vysloviť, nikdy nepovedala, ale som to potrebovala počuť, mm-hmm. aby to bolo napísané. Mm-hmm. Mne sa veľmi dojalo napríklad dokonca, myslím, že prvý príbeh, dovolím si aj prečítať takú krásnu pasáž. Tým, že ja som vlastne po občianskej vojni v bývalej Jugoslávii urobila rozhodnutie zanechať rodnú krajinu a prísť žiť do inej krajiny medzi iných ľudí. Nebolo to ľahké rozhodnutie a veľakrát sa mi ľudia pýtali, či to bolo správne rozhodnutie, či neľutujem, že som toto spravila. No a potom takto tu čítam, čo Zuzka hovorí, že našiel som zmysel života a pochopil som, že čokoľvek sa udeje, vždy mám možnosť výboru. Je len na mne, či sa rozhodnem do nekonečna truchliť,
a obviňovať okolie, alebo sa schopím a nájdem ďalšie pekné veci. Naučil som sa dôverovať, lebo ľudia nie sú zlí. Iba niekedy možno od únavy alebo sklamania sami nevedia obaviť kúzlo života. Naučil som sa chápať, že všetko, čo sa udieje, má svoj význam a zistíme ho len vtedy, keď spravíme rozhodnutia, za ktoré vieme niesť následky. Našiel som nové mesto aj novú rodinu, ktoré by som možno už nikdy nenašiel, keby som sa v to ráno rozhodol inak. No, krásne. Krásne životné pravdy a knižka je veľmi zaujímavá aj tým, že pre mňa bolo nemysliteľné, ako pre profesorku literatúry a jazyka, že vôbec robiť čarvanice do knižky, robiť si poznámky pre Boha. To by som žiakov trestala, keby sa videla, že to robia. A potom prídem na to, že v knižky vlastne po každém príbehu je priestor, aby sme si robili poznámky. Vlastne také motivačné poznámky, že čo sme z toho príbehu zobrali, čo nám to dalo a kam nás to posunulo hlavne. Takže uvidíte, keď budete čítať. Nechcem všetko prezrádzať, nechám to aj na vás určite. Niektoré veci budete inakšie vnímať, nájdete sa v iných vetách, ale veľmi silné príbehy. Stále pozerám na tie bábiky a keď vidím, že ten pilot má svojho macka, pred mnohými rokmi si urobilo moje alter ego. Tu Pipi, ak si pamätáš, ty s tým mackom, lebo ja som ako dieťa mala macka, ktorého som nosila stále so sebou a sú krásne tie bábiky. Ty si ich teraz vytvorila vyslovene len pre knižku. Mm-hmm. Čím sú iné než doterajšie bábiky? No, kto poznáte moje bábky, tak viete, že to sú také tí malí škriavkovia, ako ich ľudia volajú. A ja už som mala potrebu robiť niečo iné, lebo nemám rada stereotyp. A aj keď robím viac na objednávky tie malé bábky, tak potrebujem si stále niekam odbehnúť, ako keby v úvodzovkách. Takže vymyslím si popri tom aj nejakú inú aktivitu tvorivú, aby som si trošku oddychla od tých malých topánkových. A keď sme sa presťahovali do nového bývania, tak som si povedala, že už je čas na tú knihu. A môj tréner, on pri našich seminároch hraví a pozeral sa tak na mňa a že no a niekto tu stále hovorí, že ide napísať knihu a stále iba o tom hovorí a hovorí, ale však nech stále hovorí a pozeral sa občas na mňa. Asi len kľudník šupa, to už je fakt, že záväzok. Aj voči ľuďom, tým, ktorí čakajú, aj voči samej sebe a aj voči nemu, lebo on už o tom vedel vyše roka, že ja sa chystám na knihu. Takže som si povedala, že na jeseň už tá knižka vyjde. Aspoň malá malička. A v lete som teda začala vyrábať bábky. Neviem, prečo mi vyšiel pilot. Jednoducho vyšiel pilot a povedala som si, že fajn, že tak aj ďalší budú piloti. A mali tak úžasne sa oni pozerajú, že ich vyšlo nakoniec 7. A som si povedala, že ku každému bude jeden príbeh. Že si to zaslúžia. No a v každom príbehu sa v podstate objavuje ten pilot. No a neviem, či prezradím aj názov teraz, že ako vznikol. A už som mala všetko skrátka nachystané, napísané, už som mala predstavu, kam pôjdeme dávať tlačiť knižku a teraz, že ja nemám ale názov tej knihy, že čo teraz? A môj manžel, on je bývalý technik v lietadlách a majú taký prívesok, že remove before flight, že treba sňať všetky zábrany z lietadla pred odletom. A tie zábrany, to sú rôzne krytky a filtre a ja neviem presne, ako sa to volá, to už oni vedia. Jednoducho sú to zábrany, ktoré pri na stojánke, keď lietadlo stojí, tak je chránené proti treba s vtákom, aby nevleteli do vrtule alebo proti rôznym iným vplyvom, treba aj poveternostným. A než na tom lietadle, keď chodíte aj na letecké dni, tak ste si možno všimli také vysiace červené pásy. A to je to remove before flight. A než pilot vyletí, teda odletí,
tak potrebuje všetky tie červené pásy z toho lietadla dať dolu a s nimi aj tie krytky a tie filtre a všetko možné, čo bráni letu bezpečnému. Takže ja, celá tá kniha je o metaforách a ja milujem metafory, lebo metafory vytvárajú v hlavách čitateľa obrazy a tým pádom je ten príbeh silne zapamätateľný a netreba sa ho učiť naspamäť. Tak aj Remove Before Flight je v podstate metafora k tomu, že keď chceme bezpečne letieť, tak najprv treba sňať zo seba všetky tie naše zábrany a krivdy a pocity viny a obviňovania a strachy, áno. A preto Remove Before Flight. Krásne. Ako dlho trvalo, kým sa knižka napísala? Sama sa nenapísala. Tebe to len šepkalo, ja mám pocit, že tie príbehy už žili aj predtým. Žartujem. Ako dlho? Asi 2 mesiace som ju písala. Takže, keď som mala náladu. No, ja si pamätám ten telefonát. Áno. Na terase. Áno. A poverím, že tam sme riešili knihy, pamätáš? Mm-hmm. Áno, áno, áno. To už bola taká načatá. A potom už som len hľadala, že kedy si môžem po nej sadnúť a písať a keď som mala hotové príbehy, tak som posúvala na prečítanie mužovi a ešte tomu môjmu kamarátovi, čo mi pomáha vyrábať bábky a zistila som reakcie, že ako budú reagovať. A potom som už iba jemne upravila, keď bolo niečo treba a už to išlo. Úžasné. Ja viem aj takú informáciu, že tento rok sa ti podarilo dať život cez 200 bábkam. Mm-hmm. Len tento rok. Mm-hmm. Asi potom mi prezradila aj, že keď si skúšala spočítať, že koľko tých bábok už na celom svete je, ja si povedala, že už sme za číslom 700. Mm-hmm. No. Ani ja som si to ani neuvedomila, už keď sme to počítali a vrajme, že to už toľko. Tak je. Je a žijú svoj život samostatné všade. Už aj vieš, kde všade sú bábiky? USA, Rakúsko, Nemecko, Norsko, Švédsko, Kanada, Juhoafrická republika. Teraz som posielala do Nemecka zase. Kade tady, už ani neviem. No. A vieme aj také, že o bábiky oslovili aj Lidiu Eckhartovú. Mm-hmm. Že bola tá spolupráca, že aj s ňou, takže... Áno. A nemáme sa čo čudovať, teda ja mám niekoľko som darovala, takže sa nečudujem, že ich je cez 700 určite. A Denka má svoju jednu. No, ja mám svoje typy s Mackom tiež. Takže sú to veľmi osobné veci a sú to také alter ego, ozaj, ktoré sme potrebovali mať. Dobre, že ešte chcem povedať, že čo je dôležité, čo vychádza z tejto knižky, že človek ozaj musí odchodiť ten strach a začať rozmýšľať inač. Lebo keď sme pribrzdení strachom a obmedzení, nevieme rozmýšľať otvorené. Nevieme rozmýšľať srdcom. A ten strach je vlastne taká strašná brzda v našich životoch. A potom som rozmýšľala, že tiež takto, že ďalšia časť, že k príbehom, kde som tiež takto našla sebe a úžasné bolo, keď hovoria, budete zase, nechcem všetko prezrádzať, ale keď človek príde o prácu alebo je nespokojný svojom prácom a nemá tú silu v sebe odísť z tej roboty a začať robiť niečo iné a myslíme si, že je tak zlá situácia, že musíme do nekonečna otročiť tej práci, ktorú možno nemilujeme a nenaplňa nás a popri tom nerozmýšľame, že sa to dá aj inač. A potom som rozmýšľala, že ja ako vyučená profesorka literatúry som len rok v živote učila v škole, potom som 15 rokov podnikala a teraz vlastne robím niečo úplne iné a konečne som šťastná. Tak trvalo mi to síce nejaký ten ročik, ale potom sa mi strašne páčilo, že dovolím si prečítať, že môžeš robiť, čo len chceš. Všetko, k čomu pristupuješ s láskou a vieš si to predstaviť, to vie aj uživiť. Je to veľmi dôležité a nepísala som si ešte tu zápisky, ale písala som si v takýchto papierikoch také dôležité. Potom si to napíšem aj do knižky. A tak to rovnako dopadlo, Denka, aj tvoja knižka, že
niektorým knižkám sa človek vracia a niekoľkokrát a za každým pri každom ďalšom čítaní nájde tam niečo, čo prvý alebo druhý krát, keď to čítal, možno nepochopil, alebo sa ho až tak úplne nedotklo, ako potom neskôr. Tak teraz trošku sa dotkneme aj tvojich knížok. A som si to tak užívala, že počúvam. Lebo sme rozmýšľali, že... No, ja Deniska, som také uláze, že sme rozmýšľali, že keď Zuzka povedala, že Deniska bude krstnou mamou a ako som povedala, že v životu dieťa hneď po rodičoch najdôležitejšia osoba jeho živote je krstný rodič, tak aj pre tú knižku, pre to dieťatko, ktoré teraz uzrelo svetlo sveta. Krstná máma je tiež osoba, ktorá je aj takým symbolom. A preto ma zaujímalo, že... Ja viem, že ste vy dve dobré kamarátky, ale ma zaujímalo, že Zuzka, prečo Denisa? Bolo to také jednoznačné, že hneď na prvé, že... No, my sme si od prvej chvíle sadli, ako sa hovorí. No, my sme z tej planety, ja som tiež z tej planety. Áno, všimla som si. A veľmi sa mi páči na Denke, že napriek tomu, že aká je to úspešná žena... Myslím, že tu máme plný kerek. Máme sa dohodli, že nebudeme plakať. Tak, napriek tomu, že je to úspešná žena, mediálne známa, tak si na nej veľmi vážim, že je prírodzená, že sa na nič nehrá. Lebo poznám veľa ľudí, ktorí zažili úspech, to je jedno do akej miery, a zmenili postoj k svojim priateľom, k sebe samým. A tohto je, veľmi ma to miestami mrzí, že sa ešte toho stále veľa deje. A preto si veľmi vážim ľudí, ktorí pri sebe zostávajú aj napriek tomu, že treba viacej zarábajú, alebo sa zmenilo ich pôsobenie v živote. Veľmi si to vážim, fakt. Ja som veľmi kritická sama k sebe a uvedomujem si, že mnoho ľudí sa so mnou treba prestalo aj baviť, lebo ja otvorene poviem, čo si myslím. Skrátka, niekedy to možno nepadne vhod, len jednoducho ja som taká. A to isté mám rada ja voči sebe. Keď niekto voči mne niečo prechováva, nejaké pocity, alebo potrebuje mi niečo povedať, tak nech mi to kľudne povie. Z očí do očí. A toto je podľa mňa fér. A to si na nej vážim. Dneska ako si reagovala, keď ťa oslovila, aby si bola krstnou mamou? Že čo ti šibé? Že ja neviem, či viem hodná devka, ona nic si z toho nerobí, ja som ti šibnutá. Že to bude dobre. A ja som ľudia, či som vám cítiče. Že starosť, odpovedň, všetky tie emócie. Ale zároveň bola to taká zvláštna podsta, veľmi zvláštna emócia, vždy som to ja riešil, že nejako, že poďte, akože krste také. Veľká zodpovednosť to bola pre mňa a ja to neskutočne prajem. A rozhodnutie, predýchala som to po tom telefóne, som si, že si pocitila, že no, snadýcha, ja, tá celá tá predstava, ako to celé bude prebiehať. Áno, áno, zvozila ma, toto potrebuješ tak, tak. Nie, to ja som zložila potom, že dobre, a potom už išlo na mňa, akože už potom tiež, už aj také pracujem tým, že robím, akom robím biznise, tak som mi to nedala, musela som byť úprimná, Zuzka, už keď tak to musíš robiť vo veľkom štýle. Tak a teraz, že dobre, čím ideme krstia, už som to nejako po telefóne, asi ako by mala vyzerať organizácia. No, ak sa ospravím sa, to bolo už sebecké, ale fajn. Chcela som, keďže taká zodpovednosť, nech to naozaj, nech si to hlavne užije Zuzka a nech, lebo viem, že je veľmi citlivý človek a veľmi fakt tie emócie dáva dostatočne najavo, tie pekné emócie samozrejme, tak chcela som, aby si to naozaj užila, tak som to tak nejako na ňu potom vyvarila a potom iba, že aha, aha, a na to 10 minút prišiel mi od teba s otázkami, len ja som nemohla hneď promptne reagovať. Takže ja si to veľmi vážim
že môžem byť súčasťou tvojho veľkého dňa. Ja tomu vravím prvých 5 sekúnd slávy. Uži si ich. A verím, že tí ľudia, čo sa tu stretli, presne tie isté emócie zdieľa. Ale to, táto otázka, ako keby scénar mal byť medzi poslednými. A ty máš nejaký scénar? Lebo mne ho nedali. Si ma chváte tak, kde scénar donesli. Ale teraz všetci očakujú, že ideme krstiť, vieš? Nie, tak to nie. Vy sa tam hodnite. Mne hrozne mrzelo, keď sme tohoto roku mali u nás v občianskom centre Maratón ženskej duše, že možno nie všetci, čo si dneska tu, nemohli byť s nami a nemali možnosť zažiť, ako úžasne si rozprávala, že ako sme tam viacerí plakali. Že, áno, že neskutočné rozprávanie to bolo tiež také emotívne a úprimné a ja som nechápala, že také útlej malej žene, že kde sa bere toľko energie a síly zvládnu toto všetko. A úplne taký bónus bol to úžasnejší syn Justin, ktorý nakoniec tam zbadal potom aj klavír, aj nám maloval, kreslil a také. Takže úplne si nám dočarala tú atmosféru vašeho sveta, vašeho spôsobu života a je mi ľúto, že Justin dneska tu není s nami, že ozaj úžasný mladý gentleman. Ale je zaujímavé ešte niečo, že ty sama si spoluautorkom viacerých knížok, určite ste čítali ja viackrát, každú z nich, že Suši v duši, potom Z dušou Japonky, potom kuchárskú knižku Navarme si Japonsko a vlastne pripravujete teda aj tú knižočku japonských rozprávok, ktoré bude ilustrácie robiť práve, že jej syn Justin, ak si to správne pamätám, 9 rokov mal? Áno. Áno, no, takže on bude robiť ilustrácie pre tú knižku, tešíme sa. Leží šuflíku stále. Nevadí, potrebuje motiváciu, áno. Takže preto ma zaujíma, keďže si sama osobou, ktorá teda je autorkou knižok, že ako vnímaš Zuzkinu knižku? Mala si čas prečítať a... Samozrejme. A ja som chcela motivovať hlavne, lebo väčšinou si ľudia, my sa z vlastnej skúsenosti z praxe si dovolím povedať, že keď je žena autorka alebo nejaký tento žáner knižočky, že je... Ja to volám kabelková knižka. Ale musím povedať, že naozaj nie je to, väčšinou si, máme také tie predsudky na Slovensku, si myslia, že to je iba čítanie pre baby. Nie, naozaj odporúčam čítanie gentlemanov. A otestoval si to môj ocino. Je to jednoduchý človek, maník, ale veľmi čítaný. Hovorím, na a teraz čítaj, keď mi stražil Justina, keď som si riešila prácu, tak išiel pro mňa. Išiel, že a už tu skončil niekde tu za barom a on proste prehnutý, ja mám taký barový pultík doma. Tak akože vlastne, a niekde túto skončilo, že aké rozprávkové, s takým hlasom to dal, že aké rozprávky, ale nedal žiadnu kritiku. On je veľmi skupina slova, ale viem, že vyvolalo to aj mužovi, v ňom veľmi pekné emócie. Veľmi pekné emócie, takže naozaj odporúčam, že je to čítanie nielen pre ženy, aj pre pánov. Však sú tam biloči. Áno, áno. Takže naozaj je na mňa aký dojem. Hej, bola otázka? Ja som čo ten mám, alebo také, že čo ten najviac tebe osobné dojalo v tejto knižky? Máš aj tie zelené papierky? Nemáš? Ja mám v kuchyni pekne vždy položenú, kde varím a takto si listo. A mne neskutočne úsmev na tvári tiež vyčarujú aj tie bábky. Celé sa mi, hlavne sa mi ľúbi to kabelkové, ja spôsobujem, že také breckové, že dizajn naozaj na dovolenky do lietadla, tak ja berem sa so sebou do Japonska o 2 týždne zase. To bol zámer. Áno. Takže naozaj s tým letestom veľa cestujem, lietam, takže úplne, že pre mňa ideálne. Takže že sa so Zuzkou poznám, nejaký ten deň sme si veľmi sadli povahovo, takže ja som to čítala, som takým úsmevom, veľa sme, my sme dokonca také leto, toto leto, tento rok veľa spolu telefonovali. Takže ako viac menej už tú knižku som mala po telefóne. Ani si neuvedomuje, že vlastne už mi to ako keby rozprávala a veľmi veľa ma aj motivovala, posúvala ďalej. Takže ti tiež za to veľmi pekne ďakujem.
tak mne sa páčila konci, ale myslím, že ty tam máš trojočku, som tak áno, znala. Áno, áno. Tak, tiež bola moja obľúbená iná pasáž. Číslo 3 tam vidím, že máš. Áno. Takže, výborné. Výborné všetky. Je jednoduchým štýlom písaná. Myslím si, že to musí každý pochopiť, naozaj chlapi. Je to... Je... Už sa mračia. Ty si to nalakala, ty nie je Nemám tam ani niečo, čo by sa nepáčilo, je to celé výborné. Ja ďakujem presne a sem páčak si uviedla tento krst, že je to veľký dar. To bolo úplne nádherná metafora, veľmi krásne privítanie, takže myslím, že je to úžasné. Je to dar naozaj pre nás všetkých, aby sme tam, kde hlboko v sebe, v tých zásuvkách poupratali trošku a naozaj sa rozhodli, čo je prioritou a ako si jej sama povedala práve, že názov tej knižky pred letom odstrániť všetky strachy, fóbie, všetko to zvyky, zlozvyky, všetko to, čo nás pomaluje, brzdí a nedovolí nám zlietnúť a byť sami sebou a taktiež zlietnúť vlastne, urobiť rozhodnutie, že zmení ten svoj život k lepšiemu a žiť ho podľa svojich predstav. Takže nebudeme vám už ďalej prezrádzať, lebo potom si poviete, že nemusíte čítať a musíte, veľmi je dôležité. Ja vám naložím nitu. Áno. Ešte ďalej. Ja som bola strašne zvedavá, že pred 3 rokmi, keď sme krstili naše občianske centrum a pýtali sme sa našej krstnej mami, Betky, že čím budeme krstiť, čím sa dá krstiť občianske centrum a ona doniesla lúpené kvetov a také gorele a srdiečka a povedala, že to symbolizuje, aby nám tam chodilo veľa, veľa dobrých ľudí s otvoreným srdcom a aby nosili toho priestoru veľa lásky. No a ja som potom bola zvedavá, že takúto knižku, s čím pokrstíme my dneska. Čo ste sa rozhodli? Ja som Zuzke teda navrhla. To už ideme? Už sme v scenári? No ideme ešte mi ten scenár, ja neviem, my aj skončíme a nikto mi ten scenár nedosia. Si ináč potom povieme, že... Teraz Zuzka si dovolila navrhnúť tým, že ona je veľmi kreatívna, tak asi ideme teda pokrstiť už. Tak máš nejakú špeciálnu knižku, ktorú ideme krstiť? A ju potom budeme dražiť? No, podnikateľka sa nezapre. Áno. Tak ja som teda navrhla, že keď má rada tie čačky, mačky, tak, aby sme to teda pokrstili, to, čo je srdcu najbližšie. Takže Zuzka, knižočka, krstíme. Nech sa to tu dobre vysáva. Tak nech tvoj život a cesta na knižnom trhu je sprevádzaná stále fantáziou, farebnosťou ako tieto stužky. Musím dať zväčšie, aby to dobre vyzeralo na fotke, nekde nižšie. Nech to stále ty a knižočka sa nám trblieceš na úspešných magazínoch, na obrazovkách ako tieto borálky. Nech tvoja pevná vôľa je taká silná ako tieto, ja neviem, kryštály a perly. A fantázia mi sa naďalej neopúšťa a je pestrá a plná ako táto škatulka, týchto čačiek, mačiek. Ďakujem krásne. Zahoďte všetky predsudky a stereotypy a keď vám niekto bude rozprávať, ako na niečo nemáte talent, tak ho rovno pošlite do keľu a choďte si svojou cestou a užívajte si tú jazdu, lebo to je paráda. Na začiatku som slúbila, že budete mať možnosť ešte dať Deniske a Zuzke po prípade nejakú otázku alebo pýtať sa na niečo, komentovať, takže to tiež nie, to nebolo ani v tom scenáru, ktorý nemáme, ale že kľudne, ak ešte chcete, lebo potom už sa môžeme len rozprávať. A potom teda budeme súťažiť, kto viac vyzbiera tých korálov.